Príjemný dobrý deň, milá pani zástupkyňa, drahí triedni učitelia 4. ročníkov, milé kolegynky, kolegovia, žiaci a predovšetkým vy, milí štvrtáci. Tak prišiel ten deň, stojíte v takom svojom významnom životnom medzniku, ukončujete štúdium na tejto našej krásnej strednej škole, vašej strednej škole a je možno pre vás aj taký čas bilancovať, čo ste zažili, ako ste nastúpili, zhodnotiť to, ako ste boli úspešní vo svojom vzdelávaní, ale aj ako ľudia, ako sme vás vyformovali my, učitelia, vaši rodičia, prostredie. Môžete bilancovať celé tieto 4 roky. Verím, že to bude také pekné bilancovanie. Chcem sa z tohto miesta poďakovať, tak familiárne poviem, Aťke, Jakubovi, vašim triednym, ktorí boli vašimi druhými rodičmi, starali sa o vás od nástupu do 1. ročníka. Viedli vás a priviedli vás až sem. Teším sa, ako s vami pracovali a verím, že aj vy sa im patrične, tak možno aj osobne, možno potom neskôr odvďačíte. Takže z tohto miesta im ďakujem. Ďakujem aj učiteľom, kolegynkám, kolegom, ktorí vás učili, sprevádzali, pripravovali, vychovávali a určite vzdelávali a pripravovali z vás týchto už dospelých a verím hodnotných ľudí, ktorí budete prínosom pre túto spoločnosť. Verím, že všetko to, čo ste sa naučili, tie vedomosti, že to zúžitkujete vo svojom živote tam, kde vás, ako sa hovorí, vietor zaveje, tam, kde budete pôsobiť. A možno sa ešte rozhodnete študovať, kto vie, čo všetko ešte vám život prinesie, ale ja verím, že tieto 4 roky, tento čas z vás vyformovali ľudí, ktorí budú prínosom pre túto spoločnosť a prajem vám, veľmi vám prajem, aby ste boli ľudia čestní, s hodnotami, s cieľmi a aby ste si aj s úsmevom a s radosťou spomenuli na svoju strednú školu a mali len tie pekné spomienky a zabudli na to zlé, na to nepríjemné, lebo aj to je súčasťou samozrejme štúdia. Všetci to poznáme, prechádzame tým, všetci sme si tým prešli, ale teraz je váš deň, teraz týmto prechádzate vy. Takže ešte raz všetkým tak týmto spôsobom chcem poďakovať z tohto miesta a chcel by som aj odmeniť študentov zo 4A, zo 4M, 10, taký počet je odmenených, ktorí dostanú pochvalu od riaditeľa školy spojenú s knižnou odmenou za všetky tie aktivity, prospech, ktorý ste dosiahli a ktoré ste vykonávali. Tak teraz takto organizačne vymenujem najprv 4. Ačku. Poprosím, aby menovaní vystúpili, budete ocenení, odfotografovaní, aby ste boli takou pamäťou pre ďalších študentov, ktorí sa na vás pozerajú, tešia sa určite a ich to raz čaká. Každý sem príde, ak je vytrvalý a chce túto školu ukončiť, tak všetky vás toto čaká a je to taký pekný moment, kedy sa tak rozlúčime a verím, že akademický týždeň využijete potom patrične na doplnenie vedomostí, aby ste mohli potom o týždeň nastúpiť na záverečnú skúšku vášho života, ústnu, teoretickú, kde sa všetko zhodnotí a ďakujem. Prešiel som si včera aj praktické výstupy z maturitnej skúšky. Sledoval som aj túto vašu aktivitu, teším sa z toho, ako to dopadlo a vy sami v sebe zhodnote, aký ste boli, aj vy sami si urobte taký svoju rešerš, tak sa vyhodnotte tiež sami v sebe. Z tohto miesta ešte raz chcem poďakovať a teraz prejdeme k
vymenovaniu a oceneniu pochválov riaditeľov školy. Začneme teda triedou 4A a ešte raz poprosím menovaných, aby vystúpili. Šimon Miškanín za výborný prospech, vzorné správanie, úspešnú reprezentáciu školy a aktívnu prácu v projekte 200 tón z lesa von. Blahoželám. Ďalším je Pavol Bačík za výborný prospech, vzorné správanie, aktívnu prácu v projekte 200 tón z lesa von počas celého štúdia. Poprosím jeho prášku. Peter Bačík za výborný prospech, vzorné správanie, aktívnu prácu v projekte 200 tón počas celého štúdia. Pavol Giduško za veľmi dobrý prospech, vzorné správanie a aktívnu prácu v projekte 200 tón z lesa von počas celého štúdia. Alexander Goda za aktívnu prácu v školskom parlamente a triednom kolektíve počas celého štúdia. Jozef Doroš za aktívnu prácu v školskom parlamente počas celého štúdia. Martin Kocan za veľmi dobrý prospech a vzorné správanie počas celého štúdia. Tadeáš Pavlov za veľmi dobrý prospech, vzorné správanie, dobrovoľnícku činnosť zariadení Svätej Filomény počas celého štúdia. Samuel Zimný za výbornú dochádzku, vzornú reprezentáciu školu, dobrovoľnícku činnosť vo Svätej Filoméne počas celého štúdia. A posledný Viktor Guzi za veľmi dobrý prospech, vzorné správanie počas celého štúdia. Ďakujem ešte raz, veľmi sa teším, boli to chlapci, s ktorými bolo radosť pracovať, takže veľmi sa teším a blahoželám. Dobre, tak ideme na triedu 4M, tam máme ďalších 10 aktívnych, šikovných chlapcov a začnem Ondrejom Ignácom. Za výborný prospech, aktívnu prácu v školskom parlamente, v mentoringovom týme, vzorná reprezentácia školy a aktivity na odbornom výcviku počas celého štúdiu, je toho celkom dosť, Ondrej. Ďalším je Daniel Havrila za výborný prospech, aktívnu prácu v mentoringovom týme, aktivita na odbornom výcviku počas celého štúdia. Ďalšia známa študentská osobnosť Jaroslav Kusy za výborný prospech, vzornú reprezentáciu školy a za svedomitú prácu na odbornom výcviku počas celého štúdia. Michal Semaňák za veľmi dobrý prospech, vzornú dochádzku a aktívnu prácu v mentoringovom týme počas celého štúdia.
Miroslav Galík za svedomitú prácu na odbornom výcviku počas celého štúdia. Adam Tokár za aktívnu prácu v projekte 200 tón z lesa von a za svedomitú prácu na odbornom výcviku počas celého štúdia. Kristián Vysoký za svedomitú prácu na odbornom výcviku, vzornú dochádzku počas celého štúdia. Mário Farbár za aktívnu prácu v projekte 200 tón z lesa von počas celého štúdia. Martin Kacvinský za svedomitú prácu na odbornom výcviku počas celého štúdia. A uzatvára to Juraj Doncha Kolínc za vzornú reprezentáciu školy olympiády anglického jazyka. To isté, Jaro Kusy samozrejme, anglický jazyk. Takže blahoželám, teším sa, idem osobne k vám. Tak ďakujem ešte raz všetkým oceneným, odmeneným a môžeme ešte takto spoločne jeden potlesk na rozlúčku pre nich a poďakovanie. Tak, vážené vedenie, milí učitelia, majstri, spolužiaci, dnes tu stojíme trochu dojatí, trochu šťastní, a možno aj trochu neveriaci, že ten deň naozaj prišiel. Deň, keď sa končí jedna veľká kapitola nášho života. Za tými rokmi v škole sa skrývajú stovky spomienok. Nasmiech, stres, úspechy aj prekážky, na rána, keď sa nám nechcelo, aj na dni, keď sme nechceli, aby skončili. Najskôr by sme sa chceli poďakovať vedeniu školy. Za všetky príležitosti, ktoré nám počas štúdia poskytlo, za podporu, ktorú sme cítili a za prostredie, v ktorom sme mohli rásť nielen ako študenti, ale aj ako ľudia. Ďakujeme, že ste stáli za nami v dôležitých chvíľach a ukázali nám, že škola nie je len o známkach, ale o hodnotách, na ktorých sa dá stavať. Naše poďakovanie patrí aj vám, milí učitelia a majstri. Ďakujeme za trpezlivosť, ktorú ste s nami mali, za každé vysvetlenie, za každý pokus nás niečo naučiť, aj keď sa zdalo, že sa to jednoducho nedá. Ďakujeme, že ste nám odovzdali nielen vedomosti, ale aj životné skúsenosti, ktoré si poniesieme ďalej. Vaša práca je náročná, no jej výsledok sa zrkadlí práve v dnešný deň. V každom jednom z nás. A teraz pár slov pre našich spolužiakov.
Možno sa vám zdá, že tie 4 roky sú nekonečné, ale verte, ubehnú rýchlejšie, než si myslíte. Každý deň, každá hodina, aj každá prestávka sa raz stanú spomienkou, na ktorú sa budete usmievať. Učte sa, užívajte si školu, ale hlavne buďte k sebe dobrí. Podporte sa, pomáhajte si, pretože raz budete stáť na tomto mieste práve vy. A keď sa obzriete späť, nech môžete povedať, že ste tu prežili naozaj tie najlepšie roky vášho života. Teraz mi dovoľte, aby som sa prihovoril v mene celej 4. A ich triednemu učiteľovi a úprimne mu za nich poďakoval. Boli ste a vždy budete ich druhým otcom. Najlepším priateľom, mentorom a najmä ich najväčšou oporou. Počas všetkých tých rokoch ste pri nich stáli v dobrých aj ťažkých chvíľach a nikdy ste ich nenechali samých. Mnohokrát ste im kryli chrbát, zastali sa ich a pomohli im v situáciách, keď si sami nevedeli rady. Vždy vás vnímali ako človeka, ktorý dokázal prekvapiť, podporiť a spraviť aj tie najobyčajnejšie dni o niečo lepšími. Vaša trpezlivosť, pochopenie a ochota pomôcť pre nich znamenala viac, než sa dá vyjadriť slovami. Muž so srdcom, odhodlaním a ochotou, akú máte vy, si zaslúži oveľa viac, než len jedno ďakujem. Váš mierne flegmatický, no zároveň humorný prístup ich naučil brať veci s nadhľadom a ukázal im, že aj v náročných chvíľach sa dá nájsť dôvod na úsmev. Naučili ste ich, že sa na vás môžu obrátiť kedykoľvek. Pokojne aj o polnoci. A vždy ste si našli čas ich vypočuť a poradiť. Odnášajú si od vás nielen spomienky, ale aj hodnoty, ktoré v nich zostanú po celý život. Naučili ste ich byť lepšími ľuďmi, stať si za sebou a nevzdávať sa. Aj keď sa ich cesty rozídu, to, čo ste im dali, si ponesú so sebou. Vďačnosť je pamäť srdca a ich srdcia si vás budú pamätať už navždy. No a napokon, pre nás 4. M-ku asi to najosobnejšie. Pár slov pre našu triednu učiteľku. Viete, počas všetkých tých rokov s vami by sa dalo hovoriť o čísle 100. 100 výhovoriek, prečo sme neodovzdali úlohu na čas. 100 problémov, ktoré ste s nami trpezlivo riešili. 100 riešení, ktoré ste nám pomohli nájsť. 100 úsmevov, ktorými ste nás povzbudili, keď sme to najviac potrebovali. A možno aj 100 okamihov, keď ste si s nami museli hlboko vydýchnuť. Ale zároveň aj 100 dôvodov, prečo si vás nesmierne vážime. Za vašu trpezlivosť, dobrotu, láskavosť a vieru v nás, aj vtedy, keď sme ju sami stratili. Za vaše srdce, ktoré ste do nás vkladali deň po dni, často bez slov, len pohľadom, úsmevom či pochopením. Nie vždy sme boli ideálni žiaci, ale vy ste nám ukázali, že pochopenie a ľudskosť majú väčšiu silu než akákoľvek známka. A tak dnes, keď sa obzeráme späť, vieme, že tých 100 momentov nie sú len spomienky. Sú to základy, na ktorých budeme stavať ďalej, vďaka vám. A predsa, aj dnes by sme k tým 100 okamihom chceli pridať ešte jeden. Okamih, ktorý patrí iba vám. Tak ako každá ruža môže predstavovať jeden z tých chvíľ, ktorý sme s vami strávili, radosť, vďaku aj kúsok srdca, tak aj táto chvíľa je našim poďakovaním. A keďže každý príbeh má mať svoju bodku, ja pridávam ešte jednu poslednú ružu navyše. Z celého srdca ďakujeme, pani učiteľka.
Boli ste a vždy budete našou druhou mamou. A ďakujeme aj vám všetkým za to, že ste boli súčasťou našej cesty. Za to, že sa dnes môžeme pozrieť jeden na druhého s radosťou, vďakou a úsmevom. Pretože dnes končí len jedna kapitola, ale začína celý nový príbeh. Ďakujeme.